Na rozvoji kultúry v našom regióne majú zásluhy partizánčania. Ocenených na podujatí Kultúra 2015 v Prievidzi pozval primátor Jozef Božík 18. mája do obradnej siene. Za reprezentáciu mesta si z jeho rúk slávnostne prevzala ďakovný list divadelná ochotníčka, recitátorka a členka speváckeho súboru Jeseň Helena Hrázdilová. Na podujatí Kultúra 2015 získala cenu za uchovávanie a rozvoj kultúrneho dedičstva. Veľmi si to vážim, pretože ja už od detstva stále pracujem v kultúre a ešte som také niečo nezískala. Proste všetko si vážim, pretože pracujem, cvičím stále piesne, recitovanie a veľmi ma to baví. Ďakovný list dostali od primátora i ocenení za dlhoročnú kultúrno-osvetovú činnosť. Medzi nimi bol vedúci súboru Jeseň Emil Farbiak pri príležitosti životného jubilea 85 rokov a neprofesionálny výtvarník Zeno Malík pri príležitosti 90. narodenín. Samozrejme, si to veľmi vážim. Áno, skutočne ma to aj prekvapilo, že pán primátor myslí takto na nás, áno. Aj na tých, čo robia kultúru. Ja si myslím, že môže človeka to len tešiť, že tú prácu, ktorú vykonávame, alebo prípadne záľubu, že prakticky aj sú ľudia, ktorí to aj ocenia. To si veľmi, skutočne veľmi vážim. Cena bola odovzdaná aj hudobnej skupine Šidlo. Tá oslávila 30. výročie svojho vzniku. Ku kultúre má vzťah aj mladá generácia. Presvedčili o tom členovia divadla mladých 6P. Za prvé miesto na celoštátnej súťaži a prehliadke divadla mladých a za účasť na scénickej žatve 2015 im udelilo regionálne združenie miest a obcí Stredné Ponitrie ďakovný list za úspešnú reprezentáciu. Každé ocenenie potešiť človeka či kolektív, pretože je to vlastne jak ocenenie toho výsledku ich práce a pre nás je to takisto potlesk a toto je ako keby taký potlesk. Všetci prítomní zanechali svoj podpis v pamätnej knihe. Primátor im zároveň poprial do života veľa elánu, tvorivých síl a ďalších úspechov.